Lovecraft napísal Čudesný dom vysoko v hmle 9. novembra 1926, pričom inšpiráciou mu bola poviedka Chronicles of Rodriguez od Lorda Dunsanyho. Príbeh sa odohráva vo fiktívnom meste Kingsport a opäť sa v ňom objavuje postava strašného starca z rovnomennej poviedky. Časopis Weird Tales tento príbeh po prvotnej Lovecraftovej žiadosti z júla 1927 odmietol publikovať, na čo ho autor poslal časopisu The Recluse. Keď však bolo jasné, že ďalšie číslo tohto časopisu už nevyjde, Lovecraft poviedku opäť poslal na posúdenie do Weird Tales, kde ju tentoraz prijali a publikovali v čísle z októbra 1931. Americký autor Robert A. W. Lowndes označil Čudesný dom vysoko v hmle za jednu z najlepších Lovecraftových krátkych poviedok. Čudesný dom vysoko v hmle. Z mora pri útesoch za Kingsportom stúpa ranná hmla. Biela a ľahunká stúpa k svojim bratom oblakom. Stúpa z hlbín plných snov, mokrých pastvín a leviatanových jaskyň. Neskôr sa neúnavné letné dažde rozbúšia na ostré strechy básnikov a oblaky do dialy roznesú útržky snov, aby ľudia nežili bez starých povier, čudesných tajomstiev a divov, o ktorých v noci šepocú planéty planétam. A keď sa rozkošatené príbehy pozlietajú do tritónskych grot a mušle v chaluhami obrastených mestách zadujú divé melódie naučené od starších, roztúžené hmliská, naplnia nebesia legendami a k oceánu obrátené oči uzrú z ostrých skalísk len tajúplnú belosť, sťaby im hrana útesu bola hranou sveta a slávnostné zvony bojí sa slobodne rozzvonia v čarovnom ovzduší. Vedzte, že severne od starobilého Kingsportu sa vznešene týčia skalné bralá, útes úchvatne sa dvíha nad útes a najsevernejší z nich ako zamrznutý sivý mrak tróni v prostred oblohy. Sám tam stojí sťa temný tesák, zatína sa do nekonečného priestoru, lebo ostré je tam pobrežie, kde sa veľký Miskatonik vlieva do mora z polí za chrbtom Arkhamu, nesúc vo svojich vodách legendy z ďalekých lesov i malebné spomienky na novoanglické hory. Kingsportčania hľadia na ozrutný útes ako na polárku a merajú čas podľa toho, ako práve ukrýva či odhaľuje súhvezdia Veľkej medvedice, Kasiopeje či Draka. Je pre nich súčasťou nebeskej klenby a keď hmla zakrie slnko či hviezdy, aj on sa im stráca z dohľadu. Kingsportčania milujú niektoré svoje útesy. Groteskný obrys jedného volajú otec Neptún, kým povedľa sa týčiace schodisko na stĺporadí nazývajú cestička. Tej sa však boja. Tak vysoko sa zabodáva do oblohy. Keď ju portugalskí námorníci prvýkrát zočia, vždy sa prekryžujú a kto sa na ňu vyštverá, ak sa na ňu vôbec dá vyštverať. Tomu podľa starých Jenkijov hrozí osud horší než smrť. Na vrchu cestičky stojí starý dom a Kingsportčania vidia každého bezoblačného večera svietiť za jeho mriežkovanými oknami tajúplné svetlo. Starý dom tam stojí odjak živa a žije v ňom vraj muž, ktorý sa každé ráno zhovára s hmlami vystúpivšími z hlbín a keď sa hrana útesu zdá byť hranou sveta a slávnostné zvony bojí sa slobodne rozzvonia v čarovnom ovzduší, hľadí do oceánu a vidí tie najneobvyklejšie veci. Vie sa o ňom len z počutia, pretože zakázaný útes sa nik neodváži navštíviť a miestnym sa naň dokonca bridí namieriť teleskop.
Letní návštevníci si ho za to vždy ďalekohľadmi dosýta vyobzerajú. Nevidia z neho však viac než ošúchanú sivú strechu, ostrú a šindľovú, ktorej previsy siahajú temer až po sivé základy a popod ktorej spoza malých okien za súmraku vykúka tlmené žlté svetlo. Návštevníci neveria, že by v tom dome mohol už po stáročia žiť jeden a ten istý muž. Kingsportčania však na ich kacírstva nedbajú. Vraví aj strašný starec, ktorý sa rozpráva s olovenými kyvadlami v opľašiach, za nákupy platí stáročným španielským zlatom a za svojou predpotopnou búdou na Water Street si stavia kamenné modly. Že už keď jeho starý otec bol iba chlapec, tam hore už ten istý muž žil a to muselo byť pred nepredstaviteľnými vekmi. Keď Belcher či Shirley, možno Pownell či Bernard bol služobníkom jeho veličenstva a guvernérom provincie Massachusettský záliv. Potom jedno leto pricestoval do Kingsportu filozof. Volal sa Thomas Olney a na univerzite v Narragansettskom zálive vyučoval samé nudné predmety. Prišiel s korpulentnou ženou, nezbednými deťmi, oči mal znavené mnohoročným hľadením na stále tie isté veci a myseľ zmorenú disciplinovaným premieľaním stále tých istých myšlienok. Hľadel na hmly, čo stúpajú z diadému otca Neptúna a po obrých schodoch cestičky skúšal vojsť do ich bieleho sveta. Ráno čo ráno si líhal na útesi a hľadel cez okraj sveta do tajomného éteru za ním. Naslúchal prízračnému zvoneniu a divému krákaniu čohosi, čo bol jazda čajky. Keď sa potom ranný opar zdvihol a modré more sa zaskvelo medzi bielými pásmi hmly, povzdychol si a zišiel do mesta, kde zanietene blúdil úzkymi uličkami, teperil sa z kopca i do kopca a študoval vratké lomenice a neobyčajné miestne, slupmi zovreté brány, za ktorými sa vystriedalo mnoho pokolení toho úževnatého prímorského ľudu. Zhováral sa dokonca aj so strašným starcom, ktorý inak neznáša cudzincov, a nechal sa pozvať do jeho hrôzostrašného domu, kde medzi nízkym stropom a červivým obložením znie v temných popolnočných hodinách ozvena z nepokojivej samovravy. Olney samozrejme neprehliadol sivý, nenavštevovaný dom uprostred oblohy, čo tam podnes stojí, na zlovestnom brale splývajúcom s hmlami a nebesami. Od nepamäti nad Kingsportom ten dom stál a jeho tajomstvo sa od nepamäti šuškalo kľukatými kingsportskými uličkami. Strašný starec mu zachrapotal príbeh zdedený po otcovi, že jednej noci z toho špicatého domu vyšľahol nahor do oblakov blesk. A babka Orniová, ktorej machom a brečtanom obrastený domček s mansardovou strechou stojí na Ship Street, sa rozkvákala o čomsi začutom jej starou matkou z druhej ruky, že z východnej hmly vraj kedysi vyleteli tiene a vleteli rovno do jediných úzkých dverí toho zapovedaného domu. A tie dvere vraj stoja nemiestne blízko okraja skalného brala, obrátené smerom k oceánu, takže ich vidieť iba z lodí na mori. Olney dychtil po nových, neobvyklých zážitkoch. Nezastavil ho strach Kingsportčanov, ani typická lenivosť letných návštevníkov, až učinil desivé rozhodnutie. Navzdory svojmu konzervatívnemu založeniu, alebo možno práve vďaka nemu, pretože jednotvárny život plodí v človeku túžbu po neznámom. Zložil prísahu, že sa vyštverá na zapovedaný severný útes a navštívi nenavštevovanú starú sivú chatrč, čo tróni vprostred oblohy. Príčetnejšia stránka jeho osobnosti urputne namietala, že ten dom určite vlastnia ľudia z vnútrozemia, ktorí k nemu prichádzajú z menej príkrej protiľahlej strany pri ústí Miskatoniku.
Nakupovať pravdepodobne chodia do Arkhamu, lebo vedia o nevraživosti Kingsportčanov voči ich obydliu, alebo sa po útesoch proste iba nedá zliezť na Kingsportskú stranu. Olny prešiel po okraji nižších brál až k miestu, odkiaľ sa veľký útes vystatovačne dvíha a zatína do oblohy a presvedčil sa, že po vražednom južnom svahu naozaj nevídu ani nezlezú žiadne ľudské nohy. Z východu aj zo západu rástol útes tisícky stôp zvislo rovno z vody, takže mu zostalo ísť iba západnou vnútrozemskou stranou, ktorá je obrátená k Arkhamu. Jedno skoré augustové ráno Olny vyrazil nájsť cestu k nedostupnému vrcholu. Prechádzal severovýchodne po rozkošných záveterných cestách okolo Húprovho rybníka a starej sípky až tam, kde sa pastviny zvažujú k hrebeniu nad Miskatonikom a poskytujú nádherný výhľad na šíre polia a biele gregoriánske veže Arkhamu na druhej strane rieky. Objavil aj do tieňa ponorenú starú arkhamskú cestu, no vytúžený chodník k moru sa tam nevinul. K ústiu rieky sa tiahli lúky a lesy, nevidel však žiadne ľudské obydlie. Dokonca ani kamenný val či zatúlanú kravu. Iba všade vysokú trávu, mohutné stromy a husté kry, aké tu pred mnohými vekmi mohol vidieť i prvý Indián. Pomaly sa teda štveral na východ, vyššie a vyššie nad ústie rieky po svojej ľavici a výstup sa mu zdal čoraz náročnejší, až sa čudoval, či obyvatelia tej odľahlej chatrče vôbec navštevujú ľudský svet a ako často chodia napríklad nakupovať do Arkhamu. Stromy sa začali stenčovať a po pravici hlboko pod sebou uzrel kopce vzpínať sa vôkol prastarých kingsportských striech a špicatých veží. Dokonca aj Central Hill z tejto výšky vyzerala ako trpazlík a rozoznal na nej iba starý cintorín pri kongregačnej nemocnici, pod ktorým sa podľa povier rozpínali rozľahlé jaskyne či berlohy. Pred sebou videl rásť riedku trávu a húštiny čučoriedkových krov, ale za nimi sa už týčila holá skala strmého brala a jeho úzky vrchol korunovaný obávanou sivou chatrčou. Hrebeň sa zúžil a Olny mu prišlo z samotného výstupu doprostred oblohy nevoľno. Na juh od neho zývala priepas nad Kingsportom, na sever ho čakal takmer míľový pád pozdĺž zvislej skalnej steny do ústia rieky. Zrazu sa pred ním objavila priehlbina, hlboká 10 stôp, takže sa do nej rukami spustil, pristal na šikmej skale a potom vyliezol nahor prírodným priesmykom v protiľahlej stene. Takže takto obyvatelia toho čudesného domu putovali medzi zemou a nebesami. Keď sa vyštveral z priesmyku, naokolo sa zbierala ranná hmla. Pred ním sa však jasne črtala tá prekliatá chatrč v oblakoch. Múry mala sivé ako kameň a vysoká ostrá strecha hrdo stála na pozadí bielých výparov stúpajúcich z mora. Všimol si, že chatrč nemá z tejto strany žiadne dvere. Iba pár mriežkovaných okien so zakaleným sklom, ktoré zdobil vzor v tvare terča zo 17. storočia. Všade navôkol sa rozpínal chaos oblakov a pod sebou videl len neohraničený biely priestor. Bol s týmto čudesným a znepokojivým domom na celej oblohe sám. Nuž sa bokom zakradol k jeho prednej strane a s hrôzou zočil, že jeho východná stena stojí zarovno s útesom, takže sa do jediných úzkých dverí domu nedá vstúpiť inak než zo vzduchu. A veľmi sa čudoval, že tak červivé šindle ešte držia a komín z tak zvetraných ťahál sa ešte nerozpadol. Keď hmla zhustla, Olny sa prikradol k oknám na severnej, západnej i južnej strane. Skúšal ich otvoriť, ale všetky boli zamknuté. Čo ho svojím spôsobom potešilo, pretože čím viac z toho domu videl, tým menej do ňoho chcel naozaj vstúpiť. Potom ho zastavil akýsi zvuk.
Počul, ako v zámke zaštrkotal kľúč. Zdvihla sa závora a prišlo dlhé vrzganie, ako by niekto pomaly a opatrne roztváral ťažké dvere. Prichádzalo to zo strany obrátenej k oceánu, ktorú nemal práve v zornom poli, a kde sa úzke dvere otvárali do prázdneho priestoru tisíce stôp uprostred hmlistej oblohy nad vlnami. Potom sa z chatrče ozvalo ťažké dupotanie a Olný začul otváranie okien, najskôr na severnej strane oproti nemu, potom za rohom na západe. Ako ďalšie mali prísť na rad južné okná pod veľkými strešnými prevismi, kde Olný práve stál. A treba uviesť, že sa cítil veľmi nesvoj. Pri pomyslení jednak na hnusný dom, jednak na priepasť po jeho východnej strane. Keď začul od okien mumlanie, zakradol sa zas na západ a oprel sa chrbtom o múr vedľa teraz už otvorených oblokov. Bolo jasné, že sa vrátil majiteľ domu. Určite neprišiel pešky, no nikde nebolo vidieť ani žiadny balón či vzducholoď. Opäť sa ozvali kroky a Olný zahol za roh na severnú stranu. Než si však našiel skrýšu, ozval sa jemný hlas a to už vedel, že sa svojmu hostiteľovi nevyhne. Zo západného okna vystrčil tvár muž s ohromnou čiernou bradou. V očiach ako by sa mu odrážala žiara neslýchaných výjavov, hlas však mal starobilo jemný, takže Olný sa ani nezachvel, keď sa k nemu načiahol opálenou rukou a pomohol mu cez okno vojsť do nízkej izby, vykladanej čiernym dubom a zariadenej vyrezávaným nábytkom z tudorovského obdobia. Muž bol zaodetý mimoriadne starosvedsky a obklopovala ho aura moreplavca i snov o vysokých galeónach. Olný si nepamätá väčšinu divov, o ktorých mu muž hovoril, ani akým menom sa predstavil. Napriek všetkej čudesnosti však bol príjemne milý a niesol so sebou čaro nepreskúmaných prázdnot priestoru a času. Mdlé akvarelové svetlo dodávalo miestnosti zelenkastý nádych a Olnému sa zamarilo, že hmlistý biely éter na východe za sklom mriežkovaných zatvorených okien vytvára dojem pohľadu na dná naukladaných fliaš. Bradatý hostiteľ vyzeral mlado. V očiach sa mu však zračili staré mystéria a z jeho príbehov o dávnych divoch sa dalo vytušiť, že Kingsportčania neluhali, keď hovorili o jeho rozprávách s morskými hmlami a nebeskými oblakmi, ktoré viedol už dávno pred osídlením kraja pod útesom, čo z diaľky sleduje jeho mlkvé obydlie. Deň sa vliekol a Olný stále počúval chýry o minulých dobách a odľahlých končinách. Čul, ako králi Atlantídy bojovali proti sliským ohavnostiam, čo vyliezli z priekob na oceánskom dne, a ako námorníci na stratených lodiach môžu o polnoci stále zrieť chaluhami obrastené stĺporadie Poseidónovho chrámu, podľa čoho poznajú, že sú na dobro stratení. Spomínalo sa aj na éru Titanov. Hostiteľ však skrotol pri rozprávaní o temnom prvom veku chaosu, pred zrodením bohov ba i starších, keď iba iní bohovia tancovali na vrchu Hatek Kla, v kamenistej púšti blízko Ultharu, za riekou Sky. Vtedy kto si zaklopal na dvere. Tie klincami obité dubové dvere, za ktorými zývala priepasť bielých chmár. Olný sa striasol ľakom, ale bradatý muž mu pokynul, aby sa nehýbal. A po špičkách sa prikradol k dverám a vykúkol cez drobný priezor. Čo videl, sa mu nepáčilo. Takže si na výstrahu priložil k dverám prst a po špičkách prešiel dookola celý dom, zatvoril všetky okná a sadol si späť na starú lavicu k svojmu hosťovi. Potom si Olný za štvorcami malých kalných okien všimol postávať čierny tieň zvláštneho tvaru, čo tam nezvaný návštevník snoril, než odišiel. A Olný bol rád, že ho jeho hostiteľ nevpustil dnu.
Vo veľkej priepasti totiž prebývajú mnohé čudesné veci. A lovec snov si musí dávať pozor, aby nepodráždil či nestretol tie nesprávne. Potom sa začali zbierať tiene. Najskôr malé, čo sa zakradli pod stôl, potom väčšie, ktoré sa zhromaždili v temných rohoch miestnosti. Bradatý muž učinil čudné gestá ako pri modlitbe a zapálil vysoké sviece vsadené do neobvyklých mosadzných stojanov. Neraz pozrel na dvere, ako by niekoho čakal, a po dlhom čase prišla odpoveď v podobe zaklopania, ktorého rytmus musel byť určený akýmsi starým a tajným kódom. Muž ani nevykúkol cez priezor, ale rovno uvoľnil západku, zdvihol veľkú dubovú závoru a odomkol roztvárajúc ťažké dvere do Korán hviezdam a hmle. Za zvuku obskúrnych harmónií z hlbín do miestnosti vplávali všetky sny a spomienky podmorských mocností. Zlaté plamene okolo vrkočov upletených z rias tak veľmi oslnili Olneyho, že pred nimi padol na kolena. Bol tam Neptún s trojzubcom v ruke, veselí tritóni a fantastické nérejdky. Boli tam i delfíny, čo na chrbtoch niesli obrovskú vrúbkovanú lastúru a v nej vo svojej sivej a hroznej prapôvodnej podobe sedel sám Nodens, pán veľkej priepasti. Z ulít tritónov vychádzalo nepozemské trúbenie a nérejdky vyludzovali nezvyčajné zvuky ťukaním do groteskne rezonujúcich mušlí, čo zaiste patrili neznámym tvorom číhajúcim v čiernych podmorských jaskyniach. Šedivý Nodens podal zvráskavenú ruku a pomohol Olneymu a jeho hostiteľovi nasadnúť do ohromnej lastúry, na čo sa tritónske ulity a zvučiace gongy strhli do divého a úchvatného húrievku. Rozprávkový zástup sa potom vyrútil von do nekonečného éteru a ozvenu jeho piesne pohltil rachot nedalekého hromu. Celú noc sledovali Kingsportčania ten vysoký útes cez zavše sa pretrhavšiu hmlu a búrku. A keď v popolnočných hodinách zhaslo za malými kalnými oknami svetlo, šepkali si o hrôze a nešťastí. Olneyho deti a korpulentná žena sa modlikali k odmeranému, nudnému bohu baptistov a dúfali, že ak do zajtra neprestane pršať, ich otec bude mať rozum a od niekoho si požičia dážnik a gumáky. Potom prišiel upršaný úsvit, z mora vystúpili hmly a boje sa slávnostne rozzvonili vo víroch bieleho éteru. Na poludne sa nad oceánom rozozvučali elfské rohy a Olney, suchý a ľahkonohý, zostúpil z útesov do starého Kingsportu a v očiach sa mu zračil pohľad na miesta neslýchané. Zo snov v oblačnej chatrči bezmenného pustovníka si nepamätal nič. Ani nevedel, ako zišiel dolu po brale, ktoré iné nohy nikdy neschodili. Nebavil sa o tom s nikým okrem strašného starca, ktorý mu na to v odpovedi mumlal také podivnosti, až sa mu biela brada triasla. Prisahal, že kto z toho brala zíde, nikdy nebude rovnaký ako predtým. A že niekde pod tou sivou špicatou strechou či v nepredstaviteľných diaľavách zlovestnej bielej hmly teraz blúdi stratená duša muža, ktorý bol kedysi známy ako Thomas Olney. Od tej hodiny po celé dlhé vlečúce sa roky plné nudy a únavy filozof pracoval, jedol, spal a bez reptania robil aj všemožné iné veci, ako sa na slušného občana patrí. Netúžil viac už po kúzlach odľahlých hôr. Nebažil viac už po tajomstvách, čo sťa útesy vykúkajú z bezodného mora. Stereotyp jeho dní v ňom už nebudil ľútosť a jeho disciplinovaná myseľ mala predstavivosti už plné zuby. Jeho dobrá žena bola čoraz korpulentnejšia, deti rástli a zavše sa na ne aj niečo užitočné nalepilo. Keď bolo treba, povzbudil ich hrdým úsmevom.
V očiach mu už neplanulo nepokojné svetlo a ak sa niekedy započúval do slávnostných zvonov či ďalekých elfských rohov, bolo to už len počas potuliek starými snami v noci. Do Kingsportu už nikdy neprišiel, pretože jeho rodine sa nepáčili tie smiešné staré domy a sťažovali sa na ústavičný dážď. Teraz majú bungalov na Bristolskej vysočine, kde sa žiadne bralá netýčia a všetci ich susedia sú moderní mešťania. V Kingsporte je však podivných príbehov vždy dosť a dokonca aj strašný starec priznáva čosi, čo mu jeho starý otec nikdy nezmienil. Lebo keď teraz zo severu vyrazí búrlivý vietor a olíže ten vysoký starý dom uprostred oblohy, jeho hvist konečne prelomí to prekliaté hlboké ticho, ktoré tak dlho desilo obyvateľov prímorského Kingsportu. Starousadlíci vravia, že v ňom teraz počuť spev pôvabných hlasov a smiech, chvejúci sa rozkošou nadpozemských radostí. A k večeru svetlo tam hore za mriežkovanými oknami žiari jasnejšie než kedysi. Tiež sa chyruje, že sa k tomu miestu často vracia polárna žiara. Na sever od mesta modrasto žiari víziami ľadových svetov a bralo s čudesným domom vtedy vyzerá ako čierny obrys na pozadí divokého bliskotu z rozprávky. Hmly sú za úsvitu hustejšie a námorníci nevedia, či všetko to tlmené slávnostné zvonenie naozaj patrí bójam. Najhoršie však je, že kingsportským mladíkom v srdciach chabne strach a v noci sa zvyknú započúvať do severného vetra. Prisahali by, že v chatrči na Vysokom Brale nič zlé ani nebezpečné nemôže žiť, pretože nové hlasy znejú radostne a ich smiech sa ozýva blahom väčším než všetky pozemské slasti. Netušia, čo za príbehy k najsevernejšiemu vrchu nosia morské hmly. Ale tiež by chceli okúsiť divy, čo v najhustejšej hmle klopú na vysoké dvere, otočené k priepasti. Otcovia mladíkov sa strachujú, že raz sa jeden zatúla na ten zakázaný útes uprostred oblohy a pod špicatou šindľovou strechou sa priučí tajomstvám po celé storočia zapovedaným. Neboja sa, či sa dobrodružná mládež vôbec vráti, ale že sa vráti bez svetla v očiach a vôle v srdci. Nechcú, aby sa tajomný Kingsport s jeho kľukatými uličkami otupene vliekol rokmi, kým smejúci sa chór bude stále hlasnejšie a divšie spievať z toho vysočizného hniezda, ktoré na svojej púti od mora k nebesiam navštevujú hmly a sny o hmlách. Neželajú si, aby duše ich mladíkov opustili krčmičky a hrejivé kozuby pod mansardovými strechami starého Kingsportu. A rovnako si neželajú, aby ich desil hlasnejší smiech či spev z tej vysokej sivej chatrče. Lebo nový hlas priniesol z mora čerstvé hmly a zo severu dosiaľ nevídané svetlá, takže ďalšie hlasy by priniesli ďalšie hmly a ďalšie svetlá, až by nakoniec sami starí bohovia, ktorých však Kingsportčania nespomínajú kvôli prísnemu farárovi, vyšli z hlbín a tajúplného Katatchu uprostred ľadových pustatín a zabývali sa na tom ohyzdnom brale, čo by sa im tak veľkolepo, skvelosť a trón týčiaci sa nad pahorkami a kotlinami, ktorými sa hemžia prostí rybári. Nič také si neželajú, lebo prostý ľud nemiluje veci spoza tohto sveta. A strašný starec všetkým jednostaj pripomína, čo mu Olny povedal o tom desnom klopaní, ktorého sa aj jediný obyvateľ chatrče na Brale bál a jednostaj pripomína aj čierny tieň zvláštneho tvaru sliediaci tam okolo kalných, mriežkovaných okien. O tom, čo sa stane, však rozhodnú iba starší. Ranná hmla medzičasom stále stúpa k osamelému vrchu s čudesným domom, tou sivou chatrčou, s dlhými strešnými prevismi, v ktorej nikoho nebadať
ale večer sa v nej kradmo zažnú svetlá, keď sa severák rozoznie zvláštnymi spevmi. Biela a ľahunka stúpa hmla k svojim bratom oblakom. Stúpa z hlbín plných snov, mokrých pastvín a leviatanových jaskýň. A keď sa rozkošatené príbehy pozlietajú do tritónskych grot a mušle v chaluhami obrastených mestách zadujú divé melódie naučené od starších, roztúžené hmliská naplnia nebesia legendami a Kingsport, nepokojne uvelebený na menších útesoch pod majestátnym ostrým bralom, vzhliadne k moru a uzrie len tajúplnú belosť, sťaby mu hrana útesu bola hranou sveta a slávnostné zvony bojí sa slobodne rozzvonia v čarovnom ovzduší.